Nový Marikovský single. Začiatok tradične šlapavý, vrstevnica. Ale spodná časť je oveľa lepšia ako stará, ktorú poznajú všetci asi pod názvom Trail Dorado. Ako všade na Slovensku aj v Javorníkoch sa brutálne ťaží, ale tieto rúbaniská aspoň ponúkajú výhľad na širú krajinu. Niektoré úseky sú pomerne úzučké. A na druhú stranu máte istotu, že to len málo koho stretnete. No, teraz sa už dostávame na tú krajšiu časť. Zjazdovú. V lese, plnú kameňov. Ideme na to. Najkrajší úsek Trail Dorada, nového, na Zinkovi.